Rozpoviem vám rozprávku, ktorá sa neudiala až tak veľmi dávno. Je o Jurajovi a jeho neuveriteľnom príbehu, ktorému nikto nikdy nechcel uveriť a ani mu neuveril. Nebolo tam bole, nič nebolo. 7 poliami a 7 horami žil Juraj so svojím otcom na samote u lesa. No jedného dňa sa však všetko zmenilo. Jurajov tatko išiel robiť hríbovú polievku a nemal hríby. Tak požiadal Juraja, aby išiel do lesa na hríby. Juraj, idem robiť hríbovú polievku a nemám hríby. Prosím ťa, mohol by si zbehnúť do lesa naproti a nazbierať mi nejaké hríby? Ale iste. Tak si zober košík a nožík. Choď mi do lesa na hríby. Nech si o 2 hodiny naspäť, aby som stihol spraviť polievku. Tak si zobral Juraj košík a nožík a vybral sa do lesa svojou húpavou chôdzou. Juraj najprv pobehal lesu okolo svojho baráku, len žiadne hryby nerástli. Tak sa rozhodol na vlastnú päsť, že sa vyberá hlbšie do lesa. Preboha, kde som to? Teraz som sa objavil v lese, ktorý som ešte nikdy predtým nevidel. Aha, jaký kozáčisko. Nazbieram takých ešte pár a môžem to otočiť domov. Juraj sa vybral svoju húpavú chôdzu ku kozáku, že si ho utrhne. Lenže Jurajovi osud neprijal a už od malička sa mu deti smiali, že je kripel, lebo jednu ruku mal poškodenú. Tak Juraj, keď chcel utrhnúť tento kozák, najprv si musel položiť košík na zem a potom svojou zdravou rukou utrhnúť kozák a položiť do košíka a až potom zobrať košík a ísť ďalej. Aha, Juraj dokráčal svojou húpavou chôdzou na zvláštne čarovné miesto, ktoré nikdy predtým ešte nevidel. Stromy boli fialové až oranžové, miestami hnedé až zelené. A videl nádhernú rodinku kozákov. To ho veľmi potešilo, ale videl studňu a bol veľmi smedný, tak sa rozbil k studni, že sa napije. A potom zoberie kozáky a bude švácať domov. Lenže na neho studňa prehovorila. Ja som zázračná studňa. Raz za 1000 rokov splním jednému okolo idúcemu, ktorý sa z mňa napije, jedno želanie. Môžeš si želať, čo len chceš. Ale pamätaj, máš iba jedno. Potom nenávratne zmiznem preč. A ty čo len chcem? Tank! Prídem domov, na tanku tatko ma aj zabije. Command & Conquer Collective... Už viem. Studnička. Chcel by som mať obidve ruky rovnaké. Tak sa so mňa napij. Krista, čo som to spravil? No som úplne jak kripel. Juraj vedel, že už nemôže napraviť to, čo napáchal. Tak zobral košík s kozákom a švácal ho domov cez les. Hľadal cestu, sa smieval, až keď prišiel domov. Juraj, kde sa ti to hľadal teraz? Ale ja som bol na zázračnej studničke. Netrabi tu kokotiny. Dole si ma s denným kozákom. Čo ma chceš raz surový, alebo čo? Ruky do kokočere obidve, padaj si lahnúť. Juraj bez zbytočných slov sa pobral si lahnúť a premýšľal nad tým, jak napraviť to, čo napáchal. Juraj nemohol celú noc zaspať, nezažmúril ani oko, až keď mu nenapadol vynikajúci nápad, že vyhľadá on studňu v obokom lesách, kde sa stratil a skúsil poprosiť, či sa nedá kúzlo zvrátiť späť. Lenže ráno svietlo Juraj už bežal do lesa. Konec prvej časti. Ako dopadne celý príbeh? Nádej Juraj odnú čarovnú studňu? Vyprostil odvolanie späť kúzla? Alebo nakoniec príde aj nohu? Všetko uvidíte v druhej časti, ktorá bude bežať o takomto istom čase ako premiéra na našich obrazovkách.